Život prúdi, srdce búši, nové kúty hľadajúci. No, tu musíme ísť cestou, ne? Obchádzačka, ale išiel by som cestou, ne? Woohoo! Toto ja žijem! Strašne mi to chýbalo toto. Tu teraz sa pozrieme, máme zelenú, ale pre istotu zastavíme. Jednotka a ideš ďalej. Bezpečnosť je na prvom mieste, jak sa povie. Šalenstvo to je. Ja som už dlho nešiel. By som dával predu, ale preda tak hapruje. To je vražda toto! Skaďal teraz, ideme staďal. Šakalaka! Kamo, úplne šťastný som, ale úplne najviac, ak sa nedá, som taký šťastný. Čo ti je B? Tu je kukurica, tu nie je cesta. Aha, je tu cesta, ale nejdem stamať, chcem ísť staďa. To je čisté bláznovstvo toto. Adrenalín. Zaďal pomaličky, ako človek. Nechcem tu rušiť. Sobotnejší deň. Super, obehli sme auto. Fandím si. Podradíme? No, tak tu som ja dlho nešiel. Ježišovi tvoru, na čo? Opa! Kamo, celý deň by som bol na motorke, od rána do večera ti hovorím. Štvorka, trojka, dvoječka. Pozrieme, či sa nezabijeme, či nás niekto neprejde. Ty koko, dobre mi rozhodilo volant.
Á, nezaprašil som, dobre.